Modlitba zjednotenia s božským srdcom. Najhlbšia úcta srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Spaľujúca láska srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Nekonečná horlivosť srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Zadosť učinenia srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Vďaky vzdania srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Mocná dôvera srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Vrúcna modlitba srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Pokora srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Poslušnosť srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Pokoj a miernosť srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Nevysloviteľná dobrota srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Všetko objímajúca láska srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Hlboká sústredenosť srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Nežná starostlivosť srdca Ježišovho o obrátenie hriešnikov. S tebou sa zjednocujem. Vrúcne zjednotenie božského srdca Ježišovho s nebeským Otcom. S tebou sa zjednocujem. Vôľa, úmysel a túžba srdca Ježišovho. S tebou sa zjednocujem. Amen.